Neoddeliteľnou súčasťou mesta Bardejov sú Bardejovské kúpele, ktoré patria k najkrajším kúpeľným mestečkám na Slovensku. Preslávili sa už v minulosti najmä svojimi minerálnymi vodami, ktoré blahodárne pôsobia na tráviaci trakt. Vysoká úroveň kúpeľnej liečby v bardejovských kúpeľoch, ako aj tiché a pokojné prostredie zaručia príjemnú dovolenku, ktorá je obohatená o množstvo liečebných procedúr v ktoromkoľvek ročnom období. Bardejovské kúpele ponúkajú maximálny relax, tiché a očarujúce prostredie, kde zaručene načerpáte nové sily. Kúpele ponúkajú aj množstvo kultúrnych a športových aktivít vo voľnom čase. V bardejovských kúpeľoch sa liečia tieto indikácie: onkologické choroby, choroby obehového ústrojenstva, choroby tráviaceho ústrojenstva, choroby z poruchy látkovej výmeny a žliaz s vnútornou sekréciou, netuberkulózne choroby dýchacích ciest, nervové choroby, choroby pohybového ústrojenstva, choroby obličiek a močových ciest, ženské choroby a choroby z povolania. Bardejovské kúpele ponúkajú aj množstvo procedúr. Medzi najznámejšie patria pitné kúry z minerálnych prameňov, minerálne kúpele, inhalácie, perličkový a výrivý kúpeľ, škótske streky, fínska a infrasauna, turecký parný kúpeľ, rašelinové zábaly, plynové injekcie, akupunktúra, klasická i reflexná masáž, fitness či lymfodrenáž. Bardejovské kúpele poskytujú liečbu pacientkám, ktoré na severovýchod Slovenska prichádzajú hlavne po gynekologických operáciách, ale aj s rôznymi ďalšími ženskými chorobami. Samozrejme, že pomerne veľkou skupinou sú aj pacienti s neplodnosťou, ženskou alebo kombinovanou. Najviac využívanou skupinou liečebných postupov a takou najobľúbenejšou u žien sú tzv. Lokálne a celkové termické procedúry. Medzi lokálne procedúry patrí napríklad rašelinový zábal, ktorý ovplyvňuje hojivé procesy malej panvy. Účinné a obľúbené sú tiež celkové tepelné procedúry, hlavne minerálny vaňový kúpeľ, ktorý taktiež zlepšuje cievnu reguláciu. Využívajú sa tiež rôzne vodné procedúry a mnohé druhy masáží. V prípade potreby a na odporúčanie ošetrujúceho lekára môžu pacientky absolvovať konzília, vyšetrenie gynekologom na gynekologickej ambulancii v liečebnom dome Alžbeta alebo po dohode priamo v nemocnici s poliklinikou Bardejov na gynekologickom oddelení. Alternatívou pri liečbe je suchý uhličitý kúpeľ, ktorý je účinný a obľúbený. Pacientky tiež využívajú sauny, nakoľko aplikácia tepla je takouto formou pri ženských dysfunkčných chorobách účinná. K dispozícii je tiež wellness spa, kde pacientky spolu s inými ženami nadobúdajú psychickú relaxáciu a rovnováhu. Dôležitý je tiež pravidelný pobyt na čerstvom vzduchu. Posilnenie imunitného systému je dôležitým aspektom pri neplodnosti, ktorý sa práve v bardejovských kúpeľoch zlepšuje a tým pádom ženy z Horného Šariša odchádzajú domov v lepšom psychickom i fyzickom rozpoložení. Odborný personál a skúsení lekári pacientky poučia a hlavne naučia, ako sa o svoje telo starať a ako najefektívnejšie predísť ďalším zdravotným problémom. Bardejovské kúpele ponúkajú širokú škálu možností liečby chorôb z povolania. Aj keď v súčasnosti ich nie je veľa, stále sa vyskytujú a práve pobyt v krásnom a príjemnom prostredí na severovýchode Slovenska je optimálny pre zdravie a pre ďalší zdravotný stav pacientov. Dôležité je spomenúť, že aj pacienti s takýmito ochoreniami majú právo absolvovania kúpeľnej liečby. Ešte predsa len existujú pracoviská, kde sa pracuje s ťažkými chemickými zlúčeninami a preto aj niekedy máme poškodenia pečene, poškodenia obličiek alebo aj poškodenia neurologické, nervov, ktoré sú preklasifikované v procese liečebného a diagnostického postupu na profesionálne choroby. Samozrejme, že už sa menej vyskytujú choroby z ožiarenia, ionizačné choroby. Tie sa vyskytujú dosť zriedkavo. Pomerne často býva priedušková astma, ktorá vzniká v nezdravom pracovnom prostredí. Procedúry a služby pri tejto indikácii sú zamerané na hlavnú diagnózu, na ktorú sa pacienti liečia. V areáli balneoterapie s poliklinikou máme laboratórium, takže dokážeme v prípade potreby odobrať biologický materiál na vstupné aj kontrolné vyšetrenia.
Vykonávame hematologické a biochemické vyšetrenia krvi, ale aj vyšetrenia moču na sediment, Addisov sediment a podobne. Okrem laboratórneho vyšetrenia ponúkame pacientom na kúpeľnej liečbe širokú škálu procedúr, ktorých máme okolo 62. Práve správny výber procedúr znamená úspešnú liečbu, na ktorú pacienti do bardejovských kúpeľov prichádzajú. Samozrejme, že kúpeľná liečba závisí od toho, ktorý orgán poškodenia je rozhodujúci a hlavný. Pokiaľ je poškodená pečeň, obličky, týmto smerom sa zameráva takisto naša kúpeľná liečba. Pokiaľ je poškodenie neurologického aparátu, či už periférneho alebo centrálneho, alebo poškodenie kosti a kĺbov, liečíme to ako poškodenia pri pohybovom aparáte. Takže pacienti s profesionálnymi chorobami, pacienti s chorobami z poškodenia v pracovnom prostredí u nás získavajú možnosť liečby v rôznych kombináciách podľa druhu poškodenia a preto majú pomerne pestrú diagnostickú a liečebnú tortúru, pokiaľ absolvujú naše kúpele. Aj keď choroby z povolania sú v súčasnosti skôr zriedkavé, dôležité je, že práve v bardejovských kúpeľoch pod vedením mnohých odborníkov sa zdravotný stav pacientov zlepšuje a mnohí sa aj dokážu úplne vyliečiť. Bardejovské kúpele ako jedny z mála kúpeľov na Slovensku sa venujú liečbe detských pacientov. Bohaté 40-ročné skúsenosti i odborne vyškolený personál dávajú záruku spokojnosti pri liečbe širokého spektra ochorení. Medzi najdôležitejšie patria ochorenia tráviaceho traktu, dýchacieho traktu i endokrinologické ochorenia. K menšej skupine detí, ktoré sú u nás liečené, sú deti s onkologickými ochoreniami a deti s ochoreniami močového traktu a gynekologickými ochoreniami u dievčat. Ako jediné na Slovensku práve bardejovské kúpele liečia deti so srdcovo-cievnymi ochoreniami. V prípade, ak dieťa nechce na liečení ostať samo, môže s ním byť aj jeho rodič. Vo väčšine prípadov je aj sprievod hradený poisťovňou. Deti sú ubytované v 2 liečebniach podľa toho, ako tento pobyt absolvujú. Bez sprievodcu sú ubytovaní v liečebnom dome Valentína, ktorého kapacita je 48 lôžok. Deti sú ubytované v 3- až 4-lôžkových izbách so spoločným sociálnym a hygienickými priestormi. Na prvom poschodí sa nachádza spoločenská miestnosť, kde deti trávia voľný čas hrami, pozeraním televízie, prípadne rozhovormi. Na prízemí sa nachádza telocvičňa, kde prebiehajú pravidelné cvičenia. Deti so sprievodcami sú ubytovaní v hoteli Mier v 2-lôžkových izbách so spoločným hygienickým zariadením. Na prvom poschodí je zriadená spoločná herňa a spoločná kuchynka. Stravovanie detí je zabezpečené v hoteli Mier. Deti majú stravu 6-krát na deň, 3-krát je servírovaná a je určená diétou podľa ordinácie lekára. Na začiatku kúpeľnej liečby sa stanovuje liečebný plán u detí. Ten zahŕňa dietoterapiu, balneoterapiu, farmakoterapiu, psychoterapiu a edukáciu, ale samozrejme k tomu patrí aj relaxácia a voľný čas na hry. Bardejovské kúpele poskytujú procedúry, ktoré sú indikované vo všetkých indikačných skupinách a špeciálne, ktoré sú určené pre jednotlivé ochorenia. Základnými procedúrami, ktoré deti absolvujú, sú pitná kúra a minerálny kúpeľ. Minerálny kúpeľ nám slúži na relaxáciu, na zlepšenie činnosti kardiovaskulárneho a vegetatívneho systému. Pitná kúra nám upravuje trávenie a zlepšuje trávenie, čo je zase základom fungovania celého organizmu, nielen u detí s tráviacimi ťažkosťami, ale i u všetkých indikačných skupinách. Deti okrem týchto procedúr zbožňujú ešte plávanie, telocvik, majú radi masážne vane a inhalácie v solnej jaskyni. Najväčšou skupinou, ktorá sa lieči v bardejovských kúpeľoch, sú deti, ktoré majú problémy s tráviacimi ťažkosťami. Patrí tam hlavne celiakia, gastritídy, ochorenia čriev, ako aj zápchy, alebo aj potravinové alergie. Základom liečby týchto detí je dietoterapia a pitná kúra. Samozrejme, sú tam zaradené i procedúry, ktoré zlepšujú prekrvenie týchto orgánov, ako je parafín, čiže teplé obklady, oxygenoterapia
a pri obstipácii aj elektrostimulácia. Ďalšou veľkou skupinou detí, ktoré sú liečené v kúpeľoch, sú deti s ochoreniami dýchacieho traktu. Tam patria astma, alergie a recidivujúce infekty respiračného traktu. Tieto deti sú pravidelne inhalované liečivým prameňom Herkules, ktorý má zvlhčujúce, mukolitické a protizápalové účinky. Taktiež ich učíme správne dýchať, správne siakať nos, ako aj veľmi dôležitú metódu čistenia nosa, a to je konvičkovanie, čiže preplach nosa konvičkou liečivým prameňom. V tomto prípade nie je ten len účinok liečebný, ale aj čistiaci. Je vhodný pre alergikov, ako aj pre deti s recidujúcimi infektami. Výborne sa tým preplachne nos, výborne sa tým odstrania nadbytočné hlieny a nosná sliznica sa otužuje. Ďalšou veľkou skupinou sú deti s endokrinologickými ochoreniami a tam je najdôležitejšou skupinou liečba detí s obezitou. Tak ako všade, aj u dospelých, alebo na celom svete, aj na Slovensku pribúdajú ľudia s obezitou a hlavne v mladom veku. K nám chodia extrémne obezity, ktorých musíme naučiť správne sa stravovať a správne sa hýbať. Základom je úprava stravy, zavedenie dostatočného množstva zeleniny, ovocia, zníženia sladkosti, príjmu sladkosti a múčnych jedál. Zvyšujeme im pohybovú aktivitu, ktorá je buď vo forme prechádzok alebo rehabilitačných cvičení. Tieto deti sa pravidelne zúčastňujú aj sedení s psychológom, a to buď vo forme skupín alebo individuálne, kde sa zase riešia skôr také otázky psychohygieny a problémov, ktoré s obezitou súvisia. Bardejovské kúpele dosahujú výborné výsledky. Deti sú svojimi výsledkami motivované a po pobyte vedia, že úspech príde. Ďalšiu skupinu detí tvoria pacienti s diabetom, ktorí na severovýchod Slovenska prichádzajú hlavne s cieľom utužiť sa v dodržiavaní diabetickej stravy a v dodržiavaní pitného režimu. Edukujeme ich ohľadom liečby diabetu, ako aj vedieme ich k samostatnosti pri liečbe tohto ochorenia. Základom liečby diabetu je pohybová aktivita, ktorá nám napomáha utilizovať cukor bez zvýšenej potreby inzulínu. Knajpové kúpele či masážne vane predchádzajú vzniku diabetu. Kúpele ako jediné na Slovensku liečia malých pacientov so srdcovo-cievnymi ochoreniami. Táto liečba je zameraná na zlepšenie srdcovej a fyzickej kondície. Obsahuje veľa minerálnych kúpeľov, ktoré zlepšujú činnosť kardiovaskulárneho systému, ale taktiež sú procedúry zamerané na správne dýchové cvičenia, inhalácie, či v solnej jaskyni alebo s liečivým prameňom Herkulesom, pretože tieto deti často trpia opakovanými infektami dýchacích ciest. Tieto deti sa snažíme aj otužovať takými jemnými formami, a to vo forme knajpových kúpeľov. Ďalšími menšími skupinami sú pacienti s onkologickými ochoreniami močového traktu a gynekologickými ťažkosťami. Pre deti je dôležité, ako trávia voľný čas. Za priaznivých podmienok je to množstvo hier a prechádzok na čerstvom vzduchu v krásnom prostredí bardejovských kúpeľov. Nechýbajú ani obľúbené stretnutia s muzikoterapeutom. V lete pacienti využívajú letné kúpalisko a v zime pohodlie obľúbeného wellness. Pitné kúry patria k hlavným liečebným procedúram v bardejovských kúpeľoch. Prírodné vody, ktoré tu vyvierajú, sú klasifikované ako hydrouhličitanové, chlorisodné, železnaté, studené, hypotonické so zvýšeným obsahom kyseliny boritej. Minerálna kúpeľská bardejovská voda je jedna z najlepších nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj v strednej Európe. Preto u nás ju užívame ako hlavný liečebný prostriedok prírodného charakteru a používame ju pri rozličných, skoro všetkých ochoreniach. Veľký dôraz sa musí klásť hlavne na to, aby sme správne indikovali takú jednoduchú liečbu, ako je pitná kúra. Na pitné kúry sa využívajú liečivé pramene, a to prameň hlavný, lekársky, Klára, Alžbeta, Napoleon, Herkules, Anna a prameň kolonádny.
Voda sa pije 3-krát denne, zvyčajne pred jedlom. Množstvo a dobu určí ošetrujúci lekár. Pacienti si nemôžu vyberať, kedy a akú vodu budú piť. Pozrime sa na týchto 8 prameňov podrobnejšie. Prameň Herkules je, čo sa týka obsahu minerálnych látok a kysličníka uhličitého, najsilnejším prameňom na Slovensku. Má dobrý účinok na choroby žalúdka, 12-torníka, je účinný aj pri chorobách dýchacích ciest, hlavne preto, že obsahuje aj primerané množstvo jodu, ktoré pôsobí mimoriadne priaznivo na odstraňovanie hlienov z dýchacích ciest. Podľa našich skúseností je dostatočne účinný aj pri cukrovke. Hlavný prameň je kyslej povahy, využíva sa pri chorobách žalúdka a dvanástnika, pri stavoch po operáciách žalúdka, pri chorobách pečene, pri nedostatku žalúdočnej šťavy, pri poruchách a tvorbe krvi. Lekársky prameň je vysoko mineralizovaný. Používa sa pri chorobách žalúdka a dvanásttorníka s prebytkom žalúdkovej šťavy a na inhalovanie pri chorobách a zápaloch priedušiek, pri zápaloch horných dýchacích ciest, ale takisto aj pri rozšírených prieduškách, pri bronchiektáziách a takisto je obľúbený a účinný aj pri liečbe astmy. Prameň Alžbeta má malý obsah sodíka a veľmi sa osvedčil pri liečbe pečeňových chorôb. Voda v prameni Klára je železnatá, uhličitá so stopami sírovodíka a používa sa na inhalácie pri chorobách dýchacích ciest a pri reumatických chorobách. Ďalším obľúbeným prameňom je Napoleon. Voda je hydrouhličitanovo-chloridová, sodná, železnatá, uhličitá so zvýšeným obsahom kyseliny boritej. Používa sa pri rozličných chorobách tráviaceho traktu a dýchacieho aparátu. Liečivý prameň Anna sa využíva na liečenie žalúdočnej dysepsie, na chronické choroby slinivky brušnej i na choroby horných dýchacích ciest. Voda má zvýšený obsah kyseliny metabolickej. Prameň kolonádny je vhodný pri liečbe anémie, pri deficite žalúdočnej kyseliny a pri rozličných zápaloch žalúdka. Bardejovské kúpele ku všetkým indikáciám ponúkajú odborné prednášky, ich rozpis sa nachádza na nástenkách v jednotlivých ubytovacích zariadeniach. V prípade potreby konziliárnych vyšetrení je v areáli kúpeľov zriadená poliklinika Remedium, v ktorej sa nachádza interná ambulancia, kardiologická, neurologická, otorinolaryngologická, urologická, jednodňová chirurgia, rehabilitačná ambulancia, diabetologická a endokrinologická. Na klientov kúpeľov čaká široká škála voľnočasových aktivít, medzi ktoré môžeme zaradiť aj nadštandardné procedúry na voľný predaj. Ako napríklad medovú detoxikačnú masáž, bambusovú masáž, aromaterapeutickú masáž, reflexnú masáž chodidiel, masáž lávovými kameňmi, ale aj prísadové kúpele, solný kúpeľ, pivný prísadový kúpeľ, zábal z včelieho vosku, masáž telovými sviečkami a iné. Väčšina z týchto procedúr sa aplikuje na pracovisku Prominent v balneoterapii s poliklinikou. Všetky procedúry majú jedinečný, relaxačný a terapeutický účinok. Vo voľnom čase si môžu klienti zahrať tenis, minigolf alebo šach v hoteli Alexander. Môžu si zapožičať palice na Nordic Walking, vybrať si z ponuky výletov, o ktorých informácie nájdu na internete, kolonáde, na nástenkách v jednotlivých hoteloch alebo komunikáciou s kultúrnym referentom, ktorého pôsobisko je na riaditeľstve Tahidvor. Ponúkame taktiež koncerty, kino, kultúrny program podľa ponuky. V kúpeľnej knižnici majú taktiež naši klienti možnosť prečítať si dennú tlač a vypožičať si literatúru rôznych žánrov. Celoročne môžu využívať wellness v hoteli Ozon, no a v zimnom období sú vytvorené podmienky pre bežecké lyžovanie a zimnú turistiku. Spokojnosť našich klientov sa snažíme dosiahnuť odborným prístupom zdravotníckeho personálu, ktorý si svoje zručnosti neustále doplňuje vzdelávaním na interných, ale aj externých seminároch a školeniach.